mládí jsem se učil hasičem, jezdit s ceskou, jezdit s kropičem, hasit ohně byl můj ideál. A teď všichni s kapelou Hec! Jezdit s Tatrou, jezdit s žebříkem na červenou, jezdit se smíchem, toho bych se nikdy nenadal. 5 let jsem se učil hasičem, jezdit s ňuknou, chodit s dýchačem, hasit domy byl můj ideál. Nosit helmu, tahat hadice, házet tuny, sazí na plíce, zkrátka umět šlápnout na pedál. Že do módy přijde prevence, starý hasič půjde do pence, toho bych se nikdy Hej, tak ale nie, dlho len tak sem tam. Na tie nohačky dole. Tak, zpívat, pánové. To bude Bubík, ať to viděli ostatní. Kdyby Ondruš. A zvezieme ich na výjazd. Že mi normálne nebudem mať za sebou. Táto trofej. A teraz zrazu poberá. Tak, aby sme nezavadzali tým, čo pôjdu. A neviem, kde idú. Tak tu mám stín. Ja vás poprosím o minútu ticha pre nášho zosnulého predsedu.
Ďakujem. Poprosím vás, teraz sa presunieme naspäť na hrysko, kde vlastne oficiálne otvoríme prvý ročník memoriálu Jara Majera. Ďakujem. Ja by som sa vám tiež chcela všetkým poďakovať. Dúfam, že sa tam zhora na nás pozerá. Vlastne je na vás všetci hrdí. A Ríško, tebe prajem, aby si to viedol tak úspešne ako môj muž. Ďakujem. Ďakujem vám všetci. Pozor! Vyrovnať! Priamo hľaď, pravo hľaď. Pán veliteľ, hasičské jednotky sú nastúpené v memoriálu pána Jaroslava Majera staršieho pripravené k útoku požiarného útoku. Hasičské družstva, nazdar! Nazdar! Ohov! Vážení hostia, hasiči, milí spoluobčania, vážení priatelia, milé deti. Dovoľte mi, aby som pri príležitosti prvého ročníka memoriálu Jaroslava Majera staršieho, dlhoročného veliteľa a predsedu dobrovoľného hasičského zboru obce Liptovská Kokava privítal za okresný výbor dobrovoľnej požiarnej ochrany Liptovský Mikuláš delegáciu vedenú jeho predsedom pánom inžinierom Milanom Trstenským. Vítam okresného riaditeľa Patrika Ferianca, referentov mládeže pani Luciu Dulánsku a Vladislava Hudku, okresného veliteľa dobrovoľnej požiarnej ochrany inžiniera Petra Hudku, veliteľa okrsku Pavla Holbusa, pána riaditeľa okresného riaditeľstva hasičského záchranného zboru Ružomberok, pána inžiniera Slavomíra Hrehu. Vítam zaslúžilých členov našej domácej dobrovoľnej hasičskej jednotky v Liptovskej Kokave, pána Ervina Bartoša a Štefana Vrbičana. Za zbor dobrovoľných hasičov z Ludgežovic vítam delegáciu vedenú starostom Jozefom Chudykom. Vítam všetkých nemenovaných hostí, všetkých hasičov, všetkých súťažiacich a zúčastnených. Obetavosť je rozhodnutie darovať sa, obetovať iným svoj čas, svoju energiu a svoje srdce. Takúto vlastnosť obetovania sa v službe tým, ktorí nepatria len k rodine, príbuzným či priateľom, ale práve k tým cudzím, mal aj náš veliteľ Jaroslav Majer. Touto cestou opäť vyjadrujem vďaku za jeho prácu v našej obci a v hasičskom zbore v Liptovskej Kokave. Nech je odkaz jeho pracovného nasadenia a odolnosti pre všetkých hasičov, ktorí ho poznali, vzorom. Hasiči sú ľudia, ktorí dnes stoja medzi nami. Ste spomedzi nás, no preto ste iní, ste obetavejší, odvážnejší. Vážení prítomní, chcem poďakovať všetkým tým, ktorí prispeli svojou pomocou a činnosťou pri organizovaní dnešného memoriálu. Ďaká patrí hasičom a tým, ktorí rôznym iným spôsobom prispeli k tomuto podujatiu a reprezentujú našu obec. V závere mi dovolte zaželať vám veľa pekných chvíľ strávených v našej obci. Prajem vám všetkým zdarný priebeh súťaže. Vážená rodina, vážení funkcionári, vážení súťažiaci.
Dovolte mi, aby som vás pozdravil v mene okresného výboru dobrovoľnej požiarnej ochrany v Liptovskom Mikuláši. Ťažko sa mi hľadajú slova tejto dnešnej udalosti, keď človek, s ktorým som sa dlhé roky stretával na súťažiach, nie je medzi nami a my dnes poriadame prvý ročník memoriálu Jaroslava Majera. Človek, ktorý začal v dobrovoľnej požiarnej ochrane ako dobrovoľný člen, svojou usilovnosťou, prácou stal sa predsedom a veliteľom dobrovoľného hasičského zboru a jeho záľuba stala sa nakoniec aj povolaním ako požiarny technik. Pripomenie jeho činnosť a výsledky, ktoré dosiahnete, budú peknou spomienkou na jeho bohatú hasičskú činnosť. Ďakujem vám. Ja by som ešte na začiatok chcel povedať ospravedlniť pani riaditeľku Krajského riaditeľstva Liptovského Mikuláši, pani Krajčovú, ktorá sa z rodinných dôvodov nemohla zúčastniť, a všetkých účastníkov srdečne pozdravujem. Ja poviem pár slov k súťaži samotnej, že nebude sa súťažiť hurá systém, ako ste možno všetci zvyknutí. Bude sa po starom bežať rozhadzovačka. To znamená, hadice budú, alebo materiál bude pripravený na základovej čiare, ktorá je 5 metrov od štartovej čiary. Nasávanie pomocou vývevy. To znamená, že sacie vedenie musí byť zošrobované pred ponorením do kade. Pôjdu chlapci naši prví, takže oni vám ukážu a nemal by to byť, myslím, žiadny problém pre nikoho. Ak budete mať ešte nejaké otázky, kľudne môžete prísť za mnou alebo za niekým iným z nášho zboru, ktorý vám určite ochotne vysvetlia podrobnosti. Prosím veliteľov, aby urobili 2 kroky dopredu. Čo? Ideme druhý. Vzhľadom k tomu, že počasie je až príliš dobré na dnešnú hasičskú súťaž, pre hostí a tých, ktorí sú v uniformách, povoluje sa úľava na výstroji, to znamená, saka sa môžu dať dole. Upozorňujem ale súťažiaci, z hľadiska bezpečnosti práce, pri požiarnom útoku je potrebné mať všetky tie náležitosti, to znamená opasky a prilby. Ďakujem. Hasičské jednotky, pozor! Splneniu disciplín, rozchod. Poď ideme. Mňa niekoho, prosím ťa. Nech ani nejde do hlavy. A chlapík si nás fotí. Šekera. Pozor, fakt!
Nevadí, ono to vyjde. Stalo se to jednoduše, jak to popisovali. Agatko, na? Ja ti dám na pivo. Jo, no. To je nealko. Já nejsem voda, já nemám voda. Napojené a oni furt voda, voda, voda. Já jsem Dobrý máš ten trauma, jak malé Monty je zabil.
Uteče s tím. Nemá, pospíká. Stroj, zapni to bečko! Až to dolí. My jsme blbí a ty My jsme blbí a ty přijdeš za náma. Tak to je víc. Já vás... Výpovědničářka Luka žení 41-47. Klobouky, že můžeš vrátit. Ale ty jsi tam byl taky u toho? Ne, já jsem tam díval. A máš kameru ještě, jo? Já jsem držák. To jim dáte za to, tak? Já myslím, že dostanou večer každý na holou. Už se těším. Hromadná sprchovačka. Jo, to bude. Dost dobrá party. Jsme jen. Chlapci, usmievajte sa v kamere ste. Dneska. Ruky bolo. Sa nám podarilo. A už idú. Ja nemám. Je to prázdne. Prázdne to je. Ale mám som biela. To sú strojníci, ne? Tak to musím zase vyvíjeme. A neříkej, že jsi tam vyhodil flašky. Ne, v Čechách. Poďme, čas stále beží.
som sa učil, keď som mal 8 rokov. A ako žiak? A na povel, kamarát. Je ako teraz. Pokiaľ vás starí páni, pripravíme sa na štart. Miro, starí páni sú lepší ako vy. No, sú, ale my teraz napravíme. My, áno. Od rozdielovača spustíme, nie? Áno, od rozdielovača pustíme stupky. Vy máte kravaty! Ja ju dám dole za chvíľu! Ale! Nechce ju dať! Pomalšie. Nebudem. Pretekali na miesta! Pripraviť sa! Pozor! Start! Takže výsledný čas Kokava muži 34:09. Áno, už je. Hej? Máš na tú slavku! To má Sanka. Joj, to si má. No, 140 na 85. Čo chceš? 20 ročný. Ty si bol? Meraci? Ja sa bojím, lebo keď si zmerám, tak potom budem mať stres celý deň, že má vysoký. A cukor, paráda, všetko. No, tak dobrá životospráva, vieš? to nie je, to som ti povedal, že vysokohorská túra včera. Vysokohorská túra. Ja do vody nejdu! Vedo. Nebudeš muset. Nebudem sám, kamarád. On bude hned pryč. To má Žadkovový ruky, neboj sa. No, Jano. Iba vonka, lebo... Hej, rozhovor budeš mít. No běžel jsem 14 dnů, než jsem tu doběhnul. Kdo za to může? Fuj, to je hnus. Děcka. Běž ještě do pěny. Srdce mi buší.
Skřítku můj, co je? Co je? Jdeš do pěny ještě? Co? Ne, není obdvala. A já víc nemůžu. Pořádně super. No jo, no. Pome! Poprosím čas na vyhodnotenie a potom bude nástup pred tribúnou. Dobre, bohovo sme to ustali. Ešte nevieme. V prvej trojke. Prvé to nebude, ale to posledné určite. Výborná akcia. Koláčnici nás zastúpili. My sme miešané družstvo. Dobre. Nepokojná. Počasie je dobré. Ahojte. Pozdravujem mamičku. Vážení súťažiaci, vážení hostia, diváci, za pekného počasia dospeli sme k záveru dnešného prvého ročníka memoriálu Jána Majera. Myslím si, že aj pri tých drobných chybičkách ten priebeh dnešnej súťaže bol veľmi dobrý a verím, že takto na budúci rok sa stretneme opäť. Aj v mene okresného výboru dobrovoľnej požiarnej ochrany v Liptovskom Mikuláši vám ďakujem za dnešnú účasť. A teraz už poprosím hlavného rozhodcu súťaže pána Pavla Holbusa, aby zverejnil výsledky vášho zápolenia. Vážení priatelia, mali sme tu na 3 kategórie: muži, ženy a deti. Budeme postupovať od detí. Na prvom mieste vyhrali časom 27,98 detí z Polonky. Na druhom mieste boli deti z Liptovskej Kokavy časom 39,85. Dúfam, že tieto decká, ktoré súťažili teraz, budú pokračovať v tej činnosti, ktorú majú a budú reprezentovať svoje obce naďalej tak dobre, ako dneska. Takže ešte raz velikánsky potlesk pre nich. Ďakujem vám, zaradte sa. Ďalšia kategória bola kategória ženy. Na prvom mieste skončili ženy z Polonky časom 41,47. A ich konkurentky z Liptovskej Kokavy časom 63,41 skončili na druhom mieste.
A že nebude pršať. Páči sa. Ďakujem. Ďakujeme. Ďakujem. Gratulujem. Ďakujem. Ďakujeme. Gratulujem. Takže, dievčatá, zaradte sa. A hlavná kategória muži. Na 8. mieste skončili muži z Vavrišova časom 67,81. Na 7. mieste muži z Jamníka časom 59,72. Na 6. mieste muži z Liptovského Hrádku časom 50,27. Na 5. mieste Liptovská Kokava Doraz 41,03. 4. miesto Bramborová medaila oči. No, manipulácia. 38,42. Teraz by som poprosil vystúpiť. Ideš rovne. A stůj rovne. A sundej si brýle, vidí do očí. No radši ne. Pán veliteľ, dovolte mi, aby som zastúpený dobrovoľného hasičského zboru Liptovská Kokava odovzdal vám pohár ako pamiatku na dnešné súťažné zápolenie. Nech vám pripomína tento prvý ročník. Ešte raz ďakujeme za účasť. Ďakujem. Gratulujem a ďakujeme za účasť. Z radosti. A ja blahoželám a ďakujeme za účasť. Na 3. mieste Liptovská Kokava Starí Páni 36,28. Druhé miesto muži Polonka 35,16. Prvé miesto domáci Liptovská Kokava muži, aj keď na druhý raz, ale 34,09. Hodně peněz, co? Jo. Na to si počkal. Tak doma, prvý. Takže blahoželám a verím, že v budúcnosti to bude aj bez tej rehabilitácie. Tak ešte raz blahoželám. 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 Nie? Tak, blahoželám. A čo to za prvé miesto? Ľubí sa. My sme sa tak vymenili. Prvý, tretí. Gratulujem. Ja som tu mala, si ma teraz A ja úprimne Ďakujem. blahoželám. Gratulujem. Ďakujem. Potkal si ma, kde je, čo? Neviem vás, a počuť sa. Hlavnú cenu, putovný pohár memoriálu Jaroslava Majera ostáva doma v Liptovskej Kokave, pretože domáci túto súťaž, aj keď na druhý raz, ale vyhrali. Prosím veliteľa vystúpiť. Takže ešte raz blahoželám a verím, že v nastúpenom trende pôjdete aj ďalej. Takže ešte raz ďakujeme. Takže ja gratulujem. Chlapi, držte sa. Ďakujem. Tak ešte raz. Aby ostal. Maťo, ešte raz gratulujeme a sme radi, že je doma. Ešte by sme chceli... takú malú technickú a to vám povie kolega. Vzhľadom na to, že ten pokus bol ukončený až na druhý krát a v rámci fair play poprosím
veliteľa z Polomky, aby vystúpil a prevzal si putovný pohár. Ešte raz ďakujem všetkým prítomným za gesto domáceho usporiadateľa a verím, že na budúci rok sa vráti do tých rúk, kde začal svoju púť. Ešte raz vám aj v mene okresného výboru ďakujem. Domáci ešte. Tak ja vám ďakujem za to, že sme sa tu stretli v takom hojnom počte a pevne verím, že na budúci rok sa tu stretneme ešte vo väčšom počte, ako pán predseda náš si želá. A predpokladám, že aj chlapci z Polomky, keďže vyhrali náš putovný pohár, tak budúci rok sa opäť uvidíme a vrátia nám ho späť do dediny. Tak ďakujem ešte raz. Artinské jednotky, pozor! Šťastnému návratu domov, rozchod! Hurá! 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 Co to? Na to umiestnenie. Ja nemám slov na to. Je to podplacené tady celé. Že to netočíš? Ako to tu vidím? No jo, v klidu to tu je, v pohodě. Kde to uvidíme? To je na stránke. A jak vám se tady líbí? Nie som taký hovorca, podľa mňa počasie vyšlo, bolo to pre otca. Pohár sa síce vyhral, ale urobilo sa pekné gesto a venoval sa Polomke. Asi tak stručne. Ja som celkom spokojný. Teraz obzeráme túto novú mašinu. Bývalý strojník, tak ho to zaujíma. No. Ako sme to vymakali nakedy, keď bolo staré mašiny. Celkom inakšie. Aj podmienky boli iné. Aj všetko. Doba, všetko sa dopredu, všetko ide. I technika dopredu ide, všetko ide. Teraz spomíname akurát, že keď sme dostali v 50. Alebo svojich motorkách sme si však chodili vo svojich oblekoch. 54. Keď prišla prvá motorová striekačka sem, no to bol hotový zázrak. No, ale to bola len dvojkolesová a bolo ju treba ťahať ručne, alebo na druh svojiť po traktor a tak ďalej, ale to bola vynikajúca mašina, ale potom tam to bola v Kamenistej, keď bol požiar. A keď bol hore tamto na Baranci? No, ale otec bol na Baranci, to vtedy bola 12, nie? 16. To bola 16. Baranic hore, kedy v 64. roku hore v Baranici.